Hrali sme známe slávne predstavenie Cyrano a s tým sme precestovali Čechy aj Slovensko s veľkým úspechom. A raz sme cestovali na Ostravsko na zájazd s tým predstavením. Vtedy bola ešte hranica medzi Slovenskom a Českom. A išli sme cez Makov, to je taký horský priechod. A tam, kým vybavoval autobusár nejaké formality, tak sme dostali 20-minútovú pauzu. Nič tam nebolo, len jeden taký obchod s rozličným tovarom, kde ste dostali všetko od výmyslu sveta. A ja som tam zablúdil a našiel som tam Milana, ktorý tiež si prezeral tie tovary, ale boli sme tak od seba. A zrazu Milan zastal pri takom presklenom pulte, taký chladiarenský pult to bol, pri pokladni, a sa pozeral a zrazu sa tak začal usmievať a hovorí, poďte sem, toto nevymyslíte. A v tom chladiarenskom pulte na poličke boli vedľa seba nejaké salámy, potom boli olomovské tvarúšky, potom tam boli prezervatívy. A hovorím, toto nevymyslíte. A v tej chvíli tam už bola predavačka, ktorá sa tam z ničoho nič objavila. A hovorím, majstre, čo si prajete? A on práve ukazoval na tie prezervatívy a povedal... XXL, nemáte?